Dobré ráno. Vítajte. Dobré ráno všetkým. Vítajte v Martinskom logu. Som Martini v rodičovskom dome. Práve som sa zobudil. Teda 20 minút dozadu. Som Martini, ideme robiť nejakú záhradku. Do jednej dediny mimo Martin. Predtým ako pôjdeme, sa budem musieť nájsť. A ešte jedna dôležitejšia vec. Tá najdôležitejšia vec ráno. Vieš, a prečo to je? T-shirt bol som náma. Vymeňte nohy. Takže toto tu bude môj prvý tohtoročný vodný melón. Melón je žeraj s panami. Moja mamka ho kúpila na tržnici. Farba je taká neúplne vábna. Ideme teda vyskúšať. Melón s panami. S panami som melón ešte asi nemal, sa mi zdá. Tak toto je mega sladké. Veľmi sladký. Už je trošku sfermentovaný, sa mi zdá. Že od ňom cítim také bublinky. Moje rodičia si akurát kúpili destilátor vody. Túto mašinu som kedy si chcel, ale je to ako keby najčistejší filtračný systém vody, aký môže byť, pretože ti vodu viac menej zovre odpary. Ona hore na vrchu prístroja skondenzuje a prekopkáva ti do čistej nádoby, takže máš úplne čisté H2O s ničím iným. A akurát sme vyliali všetku vodu, ideme sa pozrieť, že čo je dnuka v tom za bordel. To je vápnik, alebo čo to, asi je podľa teba? Neviem, čo sa v tej vode napadá, no. Musím už ísť. A sme tu. Ďanovej. Na dome, chate, alebo neviem ako to nazvať. Ideme robiť takýto zvýšený záhon, ktorý sme robili minulý rok. Tento tu. Tedy sme vykopali hlbokú jamu, ceca pol metra až meter na niektorých miestach. A nasypali sme tam ako keby staré konáre, trávu, slamu, nejaké znité tieto konské hovna, slepačie hovna a tak. Celé to tu nás zarastlo púpavou, čakuj to. Všade púpa, všade púpa. Čau Raj. Čo to chrumeš? Čau. Dneska je nejaký nespoločenský. Ráno je nejaký mrzutý, sa mi zdá. Tak mu necháme ešte pár hodín, nech sa trošku aklimatizuje na našu prítomnosť. Preto aj Rojhu gňaví len taký rachot. Ty kokso. Mám? On sa nepozeral, aby mi aj ruku zjedol. Ja žere to jak cukriky. Neviem, čo máte niekedy aj vy, ale ja keď jem vodný melón, také väčšie množstvo, alebo dá sa povedať, že hociaké množstvo, tak ma po chvíli začne strašne boleť brucho, ako keby som mal, že kameň keby som zjedol proste. A potom to prejde asi za 15 minút, ale neviem prečo každý vodný melón mi to robí, či je španielský, či je grécky, či je to tento, ktorý bol s panami proste. Myslel som si, že tento jedno to nebude robiť, som si tak nahováral, že panamské melón mi to nebude robiť, ale robí mi to aj panamský melón, takže všetky tieto vodné červené melóny mi proste strašnú ťažobu na žalúdku robia, neviem čím to je. Jediné melóny, ktoré mi to nerobia, sú tie také tie malé sladké tekvicové melóny, také tie Piel de Sapa, oranžové a tieto melóny. Takže tie malé sú OK, ale tieto veľké bolí ma z nich bachor non-stop. Ak niekoho tiež z vás bolí bachor z toho, dajte vedieť, že ak, či ste sa tomu nejako vyvarovali, alebo či to dlhšie žuť, premiešavať so slinami, alebo čo s tým viac menej robí, lebo strašne mi chutia, chcem ísť jesť, ale robia mi zle, tak neviem čo s tým. Takže, ak máš nejakú radu, daj dole, do komentu. Vodné melóny okrem iného majú dosť veľa vody, takže vieš čo to znamená. Dívej, ťahám detko repku. Jedný koreň. Ja som
dva korene máme plný stýbr. Takže musíme vytrhať tú burinu z tejto zeme von, vyhádzať ju von, aby sme mali miesto pre novú hriadku vedľa tejto. Koreň je veľký, jak petržlen. Čo na to? Sklotu máme. Čo? Máme nejaký aj na bordel. Čo? Koš. Musím uznať, že po cca 10 až 14 hodinách denne za počítačom je táto robota celkom dobrý psychorelax. Alebo ak to hovorí psychohygiena. Palzore. Vyskúšate si to určite aj vy niekedy, ak máte záhradku a trávite veľa času za kompom, tak hrabanie sa hline je celkom dobrá alternatíva. Čiže okrát doplňujeme hriadku, preosievame zem cez také sito. Otec teraz nakladá do hriadky túto zem, ktorú potom vyrovnáme a zaháčeme nejakou kvalitnou vrchnou zeminou. Keď neskúsiš, tak nevieš, možno, že budeš vedieť. Budeš vedieť potom, keď je rozkúšť. Musíš iba skúsiť. Zamiatko, no, no. Zamiatko, no. Zamiatko, no. Zamiatko, no. Zamiatko, no. Zamiatko, no. Nevieš. Musíš skúsiť. Zákon. Čo to tu nie je? Tieto dve. No? Ja si ja. Dominika, donies tú lopatu. Ja Lukovič, čo vyzerá na zimku, že pracuje. A čo tam máte tam? Čo je tak? Pozri sa, aké má krásne červíky. To bude na večeru. Na večeru celý. Nebo vyzerá takto dosť zle. Začalo nám pršať, takže musíme si urobiť prestávku. Ideme domov na obed. Napílime nejaké dosky a nejaké, čo sa to povie? Také tie stojky, ktoré nám budú držať tú hriadku a vrátime sa, keď prestane pršať a potom začneme robiť tú hriadku. Dúfajme. Ale ešte máme aj zajtra, pozajtra, takže uvidíme, čo dneska stihneme. Dnešná prvá deň našich tazanami. Najlepšie a práci v záhrade je to, že máš potom boty plné hliny. Vymakané. Poďme sa naobedovať. Už tu začína voniať. Cítim obed. Cítim cibuľku a to je znak. Mamo, čo máme? Zemáky. Čo za polievka? Paradajková kapusta. Je k tomu ešte tempeh, ak budeš chcieť. Tam kutila. A to čo? To Veronika robila polievočku guláš. Guľašovú? Zemiakový, ale ešte, čo tam? Sliva. Sliva? A slivou. Takže máme toho dosť. Poďme ísť. Máme toho dosť. Som hladný ako vlk. Alebo ako dvaja vlci. Dva vlky. Asi nám dala čili, takže asi. Runda 2. A čaká nás. Ho? Paradajková kapusta, zemiaky. A tempeh. Hlavný plán. 3.33.
A T33, ešte musíme to doradať. T33, keď dáme dve, to je 666. Dop, paradox. Takže drevo máme napílené. Akrát to ideme zakryť, pretože počasie vyzerá tak, že bude pršať za chvíľu. A určite prší v našom cieli, takže to tam zaneseme a asi to necháme tak. Tu začína pršať najviac. Čiže nie je také zlé, aby to nemohlo byť ešte horšie. Došli sme domov. Robota nie je dokončená ani z polovice, alebo skôr ani z 30%, ani z 20%, ale zajtra hádam, bude majorita správená, takže ideme sa navečerať, niečo do brúška naliať, nasypať a pomodliť sa veci, keď ja spať. A keď si človek vyčistí zuby,